Milí poslucháči, máme opäť tú česť oznámiť, že ďalší v poradí už 6. ročník ekonomickej olympiády pre stredoškolákov máme úspešne za sebou a poznáme mená najšikovnejších mladých ekonómov a ekonómiek Slovenska. V nasledujúcom podcaste vám ich s radosťou predstavíme a priblížime priebeh finálového kola olympiády, ktoré sa konalo 4. mája 2023 v hoteli Devín v Bratislave. Budete si môcť vypočuť dojmy študentov, aké otázky ich potrápili či zaujali, názory učiteľov, porodcov, partnerov a samozrejme aj riaditeľku ekonomickej olympiády Moniku Budzák. Počúvate podcast Ines na dnes. Cesta až do finále nebola vôbec jednoduchá. V tomto ročníku sa totiž zapojilo až 10 120 študentov, z ktorých len 50 sa prebojovalo cez školské a krajské kola až sem do celoslovenského finále. Od 9. ráno sa sála hotela začala plniť študentmi a ich učiteľmi z celého Slovenska, aby si najšikovnejší stredoškoláci zmerali svoje sily. A pricestovali skutočne z najrôznejších kútov Slovenska. Moje meno je Roman Greguš a prišiel som z Banskej Bystrice, konkrétne z gymnázie Jozefa Gregora Tadeuského. Moje meno je Alexandra Hudáková, pricestovala som spolu s mojím profesorom ekonomie z Košíc. Ja som Martin, až od Ružomberka, som z najmenšej dediny v Ružomberskom kraji, z Potoka a študujem na gymnázium v Ružomberku. Volám sa Marek Cedula, pricestoval som z Ivánky pri Dunaji a chodím na gymnázium Metodova v Bratislave. Moje meno je Karolína a pricestovali sme z Banskej Štiavnice, kde vlastne navštevujem gymnázium bilingválne. Ešte predtým, ako sa pozrieme na priebeh celého finálového dňa, sa s nami podelí riaditeľka ekonomickej olympiády Monika Budzák o svoj pohľad na to, čo po 6 rokoch vníma ako najväčšiu pridanú hodnotu olympiády pre študentov. Tak my si aj počas tých jednotlivých kôl robíme také feedbackové okienka, čiže pre mňa je vždy najdôležitejšie to, čo tí študenti vtedy povedia a že čo je pre nich také najhodnotnejšie. A môžem povedať, že sú to také dve veci, že jedna je tá, že ekonomická olympiáda im tak ako keby vyjasnila to, že chcú študovať ekonómiu v budúcnosti, ale jasné, že nie každý z tých 10 000 študentov bude študovať ekonómiu neskôr, takže tá druhá vec je to, že aj tí študenti, ktorí sa možno budú uberať inou študijnou a kariérnou cestou, že sa vďaka ekonomickej olympiáde dostali k tomu, aby sa zamysleli hlbšie nad nejakými ekonomickými problémami, ktoré bežne riešime, či už je to inflácia, zadlženie štátov, osobné financie a tak ďalej. A teraz už späť do finálového dňa. Všetky miesta sa postupne zaplnili a o 10. hodine privítal študentov aj pedagógov riaditeľ INESu Richard Ďurana. Veľmi ma teší, že vás môžem dnes privítať na finále už 6. ročníka ekonomickej olympiády. Každoročne z tohto miesta opakujem, že z olympiády sa stáva jeden z dôležitých kameňov ekonomického vzdelávania na Slovensku. Tým druhým a hlavným oporným kameňom vzdelávania sú učitelia. Viacerí vás tu dnes sprevádzajú a to si veľmi vážte, pretože sú to oni, ktorí ekonómiu majú radi, rozumejú jej a vedie ju vyučovať a nieraz svojich študentov pre ňu dokážu priam nadchnúť. Vďaka ich podpore a úsiliu sa darí vychovávať nielen účastníkov tejto olympiády, ale aj občanov, ktorí budú vedieť vo svojom živote rozlíšiť fakty od mýtov a predsudkov. A to už bola pred študentmi hlavná časť, písomný test, ktorým po svojom príhovore otvorila celý deň riaditeľka olympiády Monika Budzák. Taký poslaný ček. Pozrite si prosím, či máte všetci v teste 4 časti. Prelistujte. Všetko sedí? Super, tak ja vám želám veľmi veľa úspechov. Nech to vyjde tak, ako si predstavujete a môžete začať. Počas toho, ako študenti usilovne vypracovávali svoje zadania, prebiehala pre učiteľov diskusia s Robertom Chovanculiakom na tému, prečo umelá inteligencia nenahradí učiteľov. Práve ich sme sa pýtali, ako vnímajú nastavenie výučby ekonómie na stredných školách, keďže predmetov, ktoré sa zameriavajú na túto oblasť, býva málo.
Prvý sa s nami podelil o svoje skúsenosti Albín Sakal z gymnázia Park mládeže v Košiciach. Niektoré školy to riešia voliteľnými predmetmi v treťom ročníku. U nás je aj na toto zriadený krúžok v treťom ročníku a to, čo som v podstate spomínal, že vediem online učebnicu, tak tú realizujeme v druhom ročníku. Paradoxne, čo sa týka záujmu, tak ak si zoberiem, že u nás v ročníku študuje plus minus 160 ľudí, tak prejavilo záujem o štúdium tejto online učebnice 60 študentov. Takže z pôvodne plánovaného jedného krúžku nakoniec vznikli krúžky 3. Online učebnica, a teda tým myslíme tú ekonómiu? Online učebnica, tým teda myslíme ekonómiu, pretože je to realizované v rámci iného programu, ale v podstate získavajú študenti takýmto spôsobom prístup ku ekonomickým teóriám a dostávajú sa od toho, ako vznikli peniaze, až ku riadeniu štátu, cez daňovú politiku, cez mzdové záležitosti. Takýmto spôsobom vlastne získajú úplný základ a potom následne sa môžu vzdelávať z materiálov, ktoré napríklad sú k dispozícii na vašej web stránke alebo na iných portáloch. No a toto riešime povedzme aj takou formou, že sa zapojíme do projektov, ktoré vypisuje Ministerstvo školstva k finančnej gramotnosti, ale stále, tak ako ste spomínali, to nie je priamo súčasťou vzdelávania, ale je to niečo naviac. Aký trend sa v tomto smere za posledné roky dá sledovať? O názor sa s nami podelila Soňa Puterková, ktorá vyučuje na gymnáziu Metodova v Bratislave. Ja si myslím, že to ide celkom pozitívnou cestou, aj keď teda nejaké enormné úspechy tam nie sú, ale je tam pokrok určite oproti pár rokom predtým, pretože jednak študenti majú na gymnáziu, trebárs takí starší študenti už majú vlastné skúsenosti mnohé, ja neviem, s bankovým systémom, dokonca niektorí aj investujú už, takže je to také celkom fajn. Čo sa týka tej dotácie, tak tam naozaj nie je samostatný predmet vedený a práve tí žiaci alebo študenti v tých menších ročníkoch by potrebovali niečo také. Tým, že je to včlenené do iných predmetov, tak je to dobre, pokiaľ sa to naozaj tam dostane. Ale ak to sa to nedostane napríklad v tej občianskej náuke, tak potom tí študenti to nemajú ako získať, tieto teoretické poznatky nejaké, alebo aj praktické, pokiaľ chodia ľudia z praxe prednášať do škôl, tak to je veľmi fajn, ale nie na každých školách sa to deje. Jasné. Dá sa z toho tak potom vyvodiť trošku, že to dosť stojí na tom učiteľovi? Určite áno. Stojí to hlavne na riaditeľovi školy, že pokiaľ teda umožní. Má k dispozícii tzv. Disponibilné hodiny a tie vie rozložiť nejakým spôsobom. Tak pokiaľ si toto zoberie, že teda malo by to byť a je to užitočné, tak ich použije. Po vyhodnotení testu postúpilo 10 študentov s najlepšími výsledkami do druhej časti finále ústneho kola. Tu pred porotou prezentovali svoje riešenia a ekonomické zdôvodnenia pre vylosovanú otázku. Na čo narazili a ako sa s otázkou popasovali, prezradili Petra Halamová z Gymnázia Varšavská v Žiline, Richard Oliver Verme zo súkromnej školy Galileovskou v Bratislave a Martin Kips z Gymnázia na Greslingovej ulici v Bratislave. Tak mala som o verejnom dlhu a deficite štátneho rozpočtu, čo je celkom taká v poriadku otázka, akurát ja moc nemám v tom až taký prehľad o politike, keďže sa o politiku až takom množstve nezaujímam a skôr o tú ekonomiku ako tak. A podnikovú ekonomiku. Táto téma bola veľmi podľa mňa zaujímavá a mňa to motivovalo k tomu, aby som sa fakt začala zaujímať viac o to, ako štát riadi našu ekonomiku a celkovo ako sa snaží o to, aby naša krajina prosperovala. Je to dôležitou súčasťou toho, keď podnikateľ chce začať na Slovensku, tak musí mať prehľad o štáte a o budúcich možnostiach, ktoré ponúka, aby vedel vyhodnotiť svoju situáciu a rozhodnúť sa, ako ďalej bude viesť svoj podnik. Otázka, ktorá mi bola položená, bola pomerne ľahká. Bolo tam niečo o substitútoch a komplementoch. Potom tam niečo bolo zmienené aj o mzde. A potom sa porotla rozhodla ma zabiť jednou otázkou o Griffinových statkoch, o ktorých nemám poňaťa, čo sú. A chcem si to ísť rovno vygoogliť, čo to je, lebo ma to dosť zaujíma. A je mi ľúto, že som nevedel túto otázku, lebo myslím si, že som dosť zdatný, čo sa týka nejakých termov v ekonomike alebo princípu, ale toto ma naozaj dorazilo. A ja som dostal takú skôr politologickú, podľa mňa, ako ekonomickú otázku. Tá prvá časť sa týkala toho, že aké ciele by si mali stanovovať politici pred voľbami a potom, ako sa tie ciele menia aj počas toho volebného obdobia. No a druhá časť tej otázky sa týkala závislosti alebo nezávislosti centrálnej banky na vláde.
Tak dali sa vypichnúť aj z praxe nejaké konkrétne ciele hospodárskej politiky aj z toho, čo si reálne politici dávajú za cieľ, napríklad na Slovensku, keď kandidujú vo voľbách. Čiže keď je vysoká inflácia, tak každý politik sa môže oháňať tým, že on vie, ako tú infláciu znížiť. Hej. Samozrejme, nezamestnanosť je večný problém, vyrovnaný rozpočet už tu nasľubovali a potom aj k tej centrálnej banke sa dajú povedať konkrétne príklady. U nás je to špecifické tým, že u nás je akoby automaticky nezávislá centrálna banka, ktorá má tie skutočné rozhodovacie právomoci, lebo to je Európska centrálna banka, čiže my sa nemusíme báť, že by konala na povel našej vlády Európska centrálna banka, to sa asi vo Frankfurte nestane. No a samozrejme nás zaujímal pohľad 5-člennej odbornej poroty, ktorá odpovede 10 superfinalistov hodnotila. Jarko Fidermuth zo Slovenskej ekonomickej spoločnosti bol v tomto roku členom poroty po prvý raz a boli sme preto zvedaví, s akou predstavou na finálové skúšanie prichádzal a ako na ňo študenti zapôsobili. Veľmi ma potešila vysoká motivácia účastníkov olympiády. No a keď som sem prišiel, tak som vlastne nevedel, či sú to ľudia zo stredných škôl alebo dokonca z univerzít a myslím, že kvalita odpovedí bola skutočne veľmi dobrá, že vidno tam aj veľký záujem o ekonómiu, veľký záujem o štúdium, o vedeckú prácu vo všeobecnosti a to je niečo, čo ma veľmi potešilo, čo by som si častokrát prial aj pri študentoch z univerzít. Pohľad z opačnej strany opakovaného člena poroty zas priniesol Martin Schuster z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Povedal by som, že si zachovávame tú štandardne vysokú úroveň. Nemyslím si, že by sa to ani nejak moc zlepšovalo, ani zhoršovalo, ale vidíme tu tých najšikovnejších študentov, ktorí najlepšie rozumejú ekonomii. My vidíme tých 10 najlepších a naozaj, že sú výnimočne dobrí na to, že sú stredoškoláci, tak rozumejú aj ťažkým konceptom a vedia o nich do hĺbky povedať dôležité veci a vedia veľmi rýchlo reagovať. S Martinom Schusterom sa o vysokej úrovni superfinalistov zhodoval aj Štefan Máj z nadácie Slovenskej sporiteľne, ktorý ich pri odpovediach sleduje už 6. rok. No a takto vyzdvihoval odpoveď, ktorá ho v ústnom kole tento rok zaujala. Dnes tých 10 ma upútal najmä ten, ktorý bol v poradí druhý a on odpovedal na otázku ohľadom mzdy a čo je to mzda a rozdiel medzi reálnou a nominálnou mzdou a naozaj to poňal veľmi kvalifikovane a bolo vidno, že sa v tom veľmi dobre orientuje a myslím, že ho tá ekonomia naozaj baví. Členkou poroty bola aj Iveta Sabo zo Slovenskej asociácie poisťovní. A keďže ekonomická sféra býva vo veľkej väčšine dominantov mužov, pýtala som sa jej, či má dojem, že presadiť sa v ekonomickom svete alebo podobných, typicky skôr mužských odvetviach, je pre ženy ešte stále náročnejšie a čo by dievčatám a mladým ženám odkázala? Ľudia väčšinou myslia, že tí chlapi sú na tej pozícii tak, jak doma, ale z môjho takého chápania, ja som to nikdy tak nezvažovala. Skôr mám pocit, že naozaj tie ženy už začínajú niekedy práve že aj dominovať, že naozaj veľakrát sa stretávam s tým, že aj na tých manažerských pozíciách sú veľakrát skôr tie ženy. Ono, keď tá žena je naozaj taká tá vhodná osoba, tak už v dnešnej dobe dostávajú šance aj tie ženy. Že nie je to o tom, že by to mal dostať muž, lebo je muž, ale dostane to ten, kto je šikovný a kto sa vyzná, hej, v téme. Čiže len sa netreba báť a človek vie dokázať čokoľvek vtedy. Posledného z členov poroty, Martina Vlachinského, analytika Ines, som zas poprosila, aby povedal, čo by študentom poradil. Môj hlavný odkaz je, nezaoberajte sa toľko konkrétnymi definíciami, nezaoberajte sa toľko konkrétnymi názvami zákonov a poučiek. Snažte sa u seba rozvíjať to, čo sa volá ekonomickým myslením, teda rozmýšľaním ako ekonóm. Znamená to rozmýšľať v ekonomických veličinách, nerozmýšľať emóciami, nerozmýšľať v príbehoch, ale rozmýšľať vo veciach, ako sú náklady obetovaných príležitostí, ako je stred dopytu a ponuky, ako je subjektívne rozhodovanie jednotlivcov o hodnotách a nie rozhodovanie založené len na nákladoch a niekoľko ďalších nástrojov ekonóma. A ako hodnotí študentov Monika Budzák, keď už 6. rok celú olympiádu vedie? V tých vyšších kolách už obmieniame tie otázky, tak niekedy sa to akože z roka na rok aj dosť ťažko porovnáva, že či je to lepšie, horšie. V tom celoslovenskom finále vidíme už naozaj veľmi vysokú úroveň tých odpovedí a tí študenti mnohokrát argumentujú tak, ako vysokoškoláci nie na bakalárskom, ale na inžinierskom stupni, čiže z toho mám samozrejme radosť.
A čo ešte nás tak teší, je to, že oni veľmi často používajú aj učebné materiály, ktoré zverejňujeme na našej web stránke a uvádzajú príklady z týchto učebných materiálov. Čiže v tomto vidíme, že to má zmysel nielen z toho pohľadu, že sa otestujú, ale že sa aj dozdelávajú z oblastí, ktoré my im odporúčame. Počas dňa bola pre študentov ešte pripravená aj diskusia s Radovanom Ďuranom, analytikom z INES, a Robertom Pregom, hlavným ekonómom z Tatrabanky, o tom, prečo sa nám nedarí ekonomicky dobiehať Česko. Diskusia to bola živá a mnohí študenti ju oceňovali, no v tejto chvíli už prichádzame na oceňovanie iné. Prišiel ten hlavný moment, ku ktorému celý deň smeroval, vyhlásenie celkových víťazov 6. ročníka ekonomickej olympiády. Postupne od 10. miesta sme prišli až k dvojici, z ktorej Richard Ďurana vyhlásil absolútneho víťaza tohto ročníka, ktorým sa stal Samuel Jurčišín. Samuel je o to výnimočnejším víťazom, že aktuálne je ešte len v druhom ročníku na gymnáziu Jura Hronca v Bratislave a patrí mu skutočne veľká gratulácia. Druhé miesto obsadil Martin Kips z gymnázia na Greslingovej ulici v Bratislave a zároveň minuloročný víťaz olympiády. A krásnu bronzovú priečku zaujal Filip Poláčik z gymnázia Metodova v Bratislave. Našich troch víťazov som sa pýtala, či vnímajú, že sa im možno trochu zmenil pohľad aj na spoločnosť či spoločensko-politické témy, odkedy sa viac, a vidíme, že veľmi úspešne, venujú ekonómii. Samuel Jurčišin. To, čo by som povedal, že na ekonomii ma veľmi zaujalo, je to, že ono je to veľké neprebadané more možností, že do čoho presne sa človek môže ponoriť, že tých tém je tam naozaj strašne veľa a ono to zmení pohľad človeka na veci, lebo ekonomia zvykne viesť ľudí k tomu, že zvyknú obhajovať často na prvý pohľad neintuitívne stanoviska, alebo že zastávať názory, ktoré sa u väčšiny nestretnú nutne s pochopením, ale ekonomia v podstate odkrýva akoby tie hlbšie prepojenia medzi vecami, čo je na nej podľa mňa asi jej najväčšia výhoda. Martin Kips? Určite áno, ja si myslím, že som určite tak viac pragmatickejší, by som povedal, tak viac sa pozerám na veci nie podľa nejakých ideálnych pohľadov a nejakých ekonomických modelov a teórií, ale viac sa snažím vnímať cez nejakú realitu, ktorá tu je, a aj tá politika sa hovorí, že to je umenie možného a často ten ideálny ekonomický svet nie je možný a musíme sa vždy prispôsobovať tomu, čo sa dá, čo je možné. Filip Poláčik. Určite som sa trochu zmenil a hlavne ako v poslednej dobe, ako vnímaj politiku, mám pocit, že dokážem lepšie porozumieť alebo aj zistiť, čo politici myslia a či je to naozaj teda dobrý nápad. Napríklad teraz sa veľa rozpráva o zastupovaní cien, tak ako som sa pripravoval, tak som zistil, že možno to nie je úplne najlepší nápad, ako sme videli možno v Maďarsku a v Turecku. Takže na takýchto veciach mám pocit, že lepšie dokážem vnímať a potom si to aj u seba vyhodnocovať. A tým pádom mám pocit, že som teda aj taký zodpovednejší občan a dokážem si aj lepšie vybrať stranu, ktorú by som volil asi. Nielen trom víťazom, ale naozaj všetkým finalistom patrí naša gratulácia. Ako sme mohli počuť, prebojovať sa medzi 50 najšikovnejších mladých ekonómov a ekonómiek si skutočne vyžaduje vysokú úroveň znalostí a analytického myslenia. Všetkým želáme veľa ďalších úspechov a tu sa opäť obraciam na riaditeľku olympiády Moniku Budzák, pretože olympiáda síce finálovým kolom vyvrcholila, no predsa to nie je všetko. Po celoslovenskom finále nasleduje ešte medzinárodné finále, do ktorého postupujú 5 študenti z každej krajiny. Tento rok sme sa aj pomerne rozrástli spolu s českými partnermi z INEVU. Sme zapojili ďalších 8 krajín, čiže dokopy už myslím si, že je to už skoro 17 krajín. Ono aj počas roka sa vždy rokuje s nejakými ďalšími, čiže na to sa veľmi tešíme a to medzinárodné finále by sa malo diať práve v Bratislave, takže z toho sa tiež teším, že môžeme takto hostiť aj medzinárodné delegácie.